Ahojte, pozeráte sa na batoh od Pentagonu s zaujímavým názvom Kyler. Malo by to znamenať malý ninja, nenašiel som ale informáciu o tom, z ktorého jazyka by to mal byť preklad. Každopádne jedná sa o malý jednodňový bag, objem odhadujem na nejakých 25 až 30 litrov. Čo je na tom batohu ale zaujímavé, prvé kvalitatívne prevedenie, lebo naozaj ten batoh čo do kvality má čo povedať. A druhá vec, členenie, za chvíľočku sa dosvietí, o čom rozprávam. Poďme ale nejako pekne postupne. V prvom rade rukoveď veľká na hornej časti, preložený nylon, to znamená, tá rukoveď sa nebude deformovať, zarezávať do prstov, nemal by s tým byť problém. Ramenné popruhy anatomicky tvarované, šikovné, dostatočne široké, pekne vypolstrované, nemal by byť s tým problém, samozrejme sú nastaviteľné, no a čo je pekné, tak sú rozopínateľné, to znamená, keď sa človek potrebuje toho batohu rýchlo zbaviť, napríklad, aby sa neutopil, tak nemá problém zobrať a ten popruh jednoducho rozopnúť. Hrudníkový popruh, taký trošku jednoducho vyzerajúci, každopádne tie pracky všetky sú duraflexové, to znamená, je tam nejaká tá kvalitka. Trošičku ma mrzí, že sem Pentagon neimplementoval ten svoj píšťalkový systém. Je to škoda, každopádne aj tento hrudný popruh sa dá úplne demontovať pomocou tejto malej prácky. Samozrejme kopa maličkých odgumených cez mole pásov, nylonové pásy na montáž nejakého buď ďalšieho príslušenstva, alebo jednoducho na prispôsobenie toho batohu nejakým svojim potrebám. Ďalšia vec, chrbát takisto pekne vypolstrovaný, dostatočne pevný, to znamená, malo by byť to nosenie aj nejakých ťažších vecí alebo väčšieho nákladu pohodlné, odvodňovací drain alebo otvor, ak chcete. No a poďme pekne spredu. Na prednej strane veľký priestranný nylonový kus s mole páskami, takisto velcro na nalepenie nejakých nášiviek, nálepiek, značiek, čoho chcete. Velcro pásy takisto po bokoch a celý ten batoh sa dá sťahovať pomocou v podstate dvojice alebo dvoch párov sťahovacích nylonových popruhov s Duraflex páskami, čiže naozaj dá sa to sťahnuť, keď to má človek nabalené, aby to minimalizovalo nejaký objem. Poďme ale do prvého veľkého kompartmentu, ja to takto krásne rozopnem, zipsy, ako som spomenul, sú IKK-čkové, dajú sa rozopnúť veľmi pohodlne po celej dĺžke, respektíve až do spodnej časti. No a po otvorení je jasné, že je to naozaj pre maniakov, ktorí radi organizujú svoj svet. A v prvom rade pod tým IKK-čkovým zipsom veľký pauč sieťovaný, čiže je tam vidno, čo v tom je, v podstate ďalší pauč s gumičkou, dva malé organizéry, ktoré majú v sebe ďalšie dve vrecka, jedno nečlenené, druhé rozčlenené na tri perá, fixky alebo čokoľvek tohto pozložného tvaru, ďalšie dva pauče, ďalší jeden veľký pauč, ktorý siaha v podstate až na dno toho batohu, ďalší zapínateľný pauč, zase ktorý siaha až pod dno batohu, a jeden takýto menší, užší a veľmi pekne vypolstrovaný jemnúčkou látkou pouch na hornej strane, to polstrovanie naozaj je jemnúčke, mekúčke, to znamená, keď máte nejaké optické prístroje, nejakú drahšiu vysielačku, čokoľvek na ten štýl, nie je problém nahodiť to do toho, nemalo by sa to poškriabať. Trošičku som opomenul tento horný, trošičku ukrytý pouch, a ktorý je takisto veľmi mekučký, veľmi pekne vypolstrovaný, hodí sa podľa mňa buď na mobil, nenapadlo aj objektív fotoaparátu alebo niečo podobné. Po rozopnutí pások horných, ktoré by bránili úplnému roztvoreniu, čo je mimochodom praktické, ale zvlášť keď nechcete niekde v lese zbierať svoje veci po zemi, sa dostávame do veľkého, naozaj veľkého kompartmentu, ktorý je ale zase rozčlenený, nejaké trošičku striednejšie ako ten prvý. V prvom rade sú tu dva sieťované pauče nad sebou, čo je veľmi praktické riešenie z jedného jediného dôvodu, ak poznáte tie batohy, ktoré majú jednu veľkú sieťku, človek tam niečo nahádza, zvlášť tie menšie veci sa všetky zväzú do spodnej časti, nedá sa z toho nejako vybrať, nedá sa s tým nejako pracovať, ako napríklad toto. A tým pádom, ak máte nejaké drobnejšie veci, viete si to rozstrediť sem, niečo väčšie, zase hodiť sem napríklad notebook alebo niečo podobné. Z tohto pouča takisto, aha, práve som na niečo prišiel, na čo som si nevšimol teraz. Toto vrecko sa dalo odopnúť, predpokladám, že je to áno, protikus tohto vrecka. Šikovné. Tým pádom sa dá zväčšiť jeho objem, ale v prípade potreby nemusí zavádzať. Naozaj som si toto teraz nevšimol. Z tohto veľkého kompartmentu zase vychádzajú vývody kryté, napríklad na kábel alebo na koncovku kamelbaku alebo hadičku.
alebo z hydratačného baku, ak chcete, lebo nie každý hydratačný bak musí byť camelback. No a keď sa bavíme o camelbacku, tak prístor na nie je umiestnený tu vzadu. A keď mne to, ten pevný obal, alebo ten pevný chrbát, skôr príde ako vhodné miesto na uloženie napríklad notebooku, alebo niečoho podobného, v tejto časti sa nachádza tvrdšia plastová vložka, ktorá sa dá samozrejme vybrať, ak by vám to vadilo. Pre chrbát je ale lepšie, ak tam máte také niečo pevné, čo rozkladá v podstate tú hmotnosť, a keď máte nejakú nerovnosť v tom batohu alebo niečo tvrdšie, tak ono to tak strašne netlačí. No a v tomto veľkom nečlenenom kompartmente sa nachádzajú rôzne druhy úchopov, háčik a tak ďalej. Buď naozaj pre camelback alebo pre nejakú ďalšiu výbavu. Tam sa fantázii medzi nekladú a z vlastnej skúsenosti viem, že človek nikdy nepoužíva tú konkrétnu časť na to, na čo je určená, ale podľa vlastných potrieb. Takže takto nejak vyzerá Kyler, maličký jednodňový batoh od Pentagonu. Ďakujem.